vás zase tuto takto spolu, pospolu vítame pri ďalšom videu a tentokrát to bude opäť challenge, pretože nás to baví a keďže tu predošlo som šialene prehrala, tak sa budem snažiť dnes to trošku si napraviť. Viem, že to ale asi sa mi to nepodarí, pretože to, čo sme skúšali, zatiaľ som vždy prehrala. A teda, aby ste vedeli, o čo ide, budeme točiť Whisper Challenge, čo vlastne znamená šepkacia challenge. A ide o to, že budeme mať slúchadlá a budeme si púšťať hudbu. My to teda ešte robíme tak, že si navzájom púšťame hudbu, to znamená, ja počúvam to, čo ona má v mobile a ona počúva to, čo ja mám v mobile. A tá druhá sa teda bude snažiť niečo povedať a ona to musí iba odčítať spier a je to dosť ťažké. Dosť ťažké. Tak ideme teda na to. Som si vlastne horký, že stíže na lehátku. Keď. Alex! Celú vetu najprv. Celú vetu. Keď mi budeš chcieť dať darček, daj mi kaktus. To vlastne, okay, ešte raz. Keď mi budeš chcieť dať darček, daj mi kaktus. Alex, popi***. A máš nulu. Keď mi budeš chcieť dať darček. Ako môžeš púšťať také sračky? Keď. Poď po slovách. Keď. Mi. Prdím. Keď mi. Príď. Mi. Prs. Mi. Mne. Mi. Tebe. Mi. Mi. Budeš. Budeš. Cieť. Klásť. Cieť. Jesť. Cieť. No, keď mi budeš... Cieť. Cieť. Dať. Dať. Darček. Sračko. Darček. Hračko. Darček. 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 Pračko. Darček. Neviem. Darček. Darček! Darček! Daj. Tak? Daj. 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 Počkaj, skončujem. No, môžeš. Mi. Mi. Kaktus. Nejakú? Kaktus. Auto? Kaktus. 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 Keď mi budeš chcieť dať darček, tak mi môžeš dať nejakú? Keď mi budeš chcieť dať darček. Darček? Nie, to si mohla nechať. Áno, toto. Tak krásne. Mezi ja už aj tak nič nepočujem, no. Keď mi budeš chcieť dať darček, tak mi... Daj. Daj mi. Daj mi kaktus. Dám mi mraky rýchlo. Kaktus. Kaktus. Ja neviem, to posledné slovo neviem. Kaktus! Nejakú! Kaktus! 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 Knihy sú dobré na odreagovanie. Knihy. Ty. Knihy. Si. Knihy. My. Knihy. Knihy. Idem. Knihy. Ja vôbec neviem. Knihy. Knihy. Ja absolútne neviem. Knihy. Knihy. Sú. Dobré. Dobré. Na. Odreagovanie. Obranu. Odreagovanie. Otázky. Odreagovanie. Ešte. Knihy sú dobré na... Odreagovanie. Odreagovanie. Neviem. Odreagovanie. A to nemáš také dlhé slova. Na tričku máš zajačika. No poď po slovách. Na. Mňa. Na. Mňam. Na. Som. Na. Na. Tričku. Ňu. Tričku. Tričku. Na. Tričku. Na mačku. Tričku. Tričku. Máš. Máš. Zajaca. Zajačika.
Zajače? Zajačika. Uši? Zajačika. Uška? Na tričku máš zajačika. Na tričku máš zajačie? Zajačika. Sračke. Bobky. Na tričku máš... Máš? Zajačika. Zajačie? Je to to zajačie, či nie? Zajačika. Zajačika. Áno. Mám... Počuješ ma? Mám soba vraj zo Švédska. Máš žup... Dobre? Soba. Uši. Soba. A vraj. Viac. Vraj. Vraj. Veľa. Vraj. Veľa. Vraj. Viac. Vraj. Zo. Mám soba vraj. Zo. So. Zo. Z. Zo. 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 Zisku. Švédska. Z Ikei. Švédska. Zo Švédska. Mám soba zo Švédska. Vraj zo Švédska. Mám soba vraj zo Švédska. Jedno slovo. Nie, to je celá veta. Je po jednom slove. Mám soba zo Švédska. Vraj. Vraj. Mám soba vraj zo Švédska. Konec. Konec. Celá veta. Silvia. Celá veta. Serenata. Celá veta. Spávam s mrkvou, lebo som vegetariánka. Spávam s mačkou. Spávam. S. Mrkvou. Mrkvou. Pivom. Mrkvou. Pr. Mrkvou. Prvom. S mrkvou. Spávam s. Mrkvou. Jed po jednom slove. Mrkvou. S pivom. S pivoniou. Mrkvou. Spávam s. Mrkvou. Štúplo mi. Mrkvou. Začína sa to na P? Nie. Mrkvou. A mrkvou. Pilulou. Mrkvou. Tyčou. Mrkvou. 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 Áno. Lebo. Lebo. Som. Som. Vegetariánka. Vegetariánka. Áno. Bože. Tvoje vlasy mi lezú na nervy. No po jednom slove. Tvoje. Tvoje. Vraj. Tvoje. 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 Pivo na. Tvoje. Prosím. Počkaj. Čo sa dáš a tak nepreč, ale už... Aha, už je menej dielu. Tvoje. Bože, artikuluj! Tvoje. Voda. Tvoje. Vraj. Tvoje. Vola, čo? Tvoje. Volali. Tvoje. Tvoje. Vlasy. Vlasy. My. My. Lezú. Elektrizujú. Lezú. Lezú. Vravia. Lezú. Tvoje vlasy mi... Lezú. Pripomínajú. Lezú. Vejú. Lezú. Po jednom slove. Lezú. Lakujú. Lezú. Jú, končí sa to na jú. Nie. Lezú. Láskujú. Zapte mne. Lezú. Lezú. Slalom. Lezú.
Lezu, lezu. Na. Na. Nervy. Na. Na. Nervy. Hlavu. Nervy. Nervy. Hlavy. Nervy. Nervy. Lalo. Nervy. Hlavu. Nervy. Hlavy. Nervy. Laliu. Neviem. Nervy. Nervy. Áno. Tvoje vlasy mi vlezú nervy. Na nervy. Vlezú na nervy. Prečo? Lebo sú všade. Čo? Prečo? Lebo sú všade. No sú. Toto bolo vyčerpávajúce. Veľmi vyčerpávajúce. Ale máme to za sebou. No kto bol víťazom, to teda neviem. Asi ty. No ja neviem. Lebo ja viem hovoriť na rozdiel od teba. No to vôbec nie je to chyba, všetko je chyba. Takže ak ste... Ak viete zistiť víťaza, tak nám to kľudne napíšte dolu, pretože my teda nevieme, ktorá z nás vyhrala. A ak sa vám páčilo video, tak nám dajte like, ak nemáte odber na môj kanál, tak mi ho... Dajte. Zase ako vždy budete mať dole v takej tej záložke, že kto to zeditoval. Marenka, to je infobox. Áno. Zase ako vždy budete mať dole v infoboxe môj Facebook. Facebook na Esterkinu stránku, kde pridám svoje fotky. Ten si už pozrite. Nie akože moje fotky. Ako nie svoje fotky, ale fotky, ktoré fotí. A vidíme sa pri ďalšom videu. Dúfam tentokrát pri nejakom, kde vyhrám. Kde to si vyhrala?